Ahojky ľudia, dneska vás vítam u dnešného videjka. Dneska si ideme popúšovať Serious Business. Momentálne tu máme už 95 krásnych vinov. My ideme si ešte predtým otvoriť tieto pekné vecičky ako Ultra Trophy Box. Takže otvárame a prosím niečo dobré. 32 more! What the hell? 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, poďme! Mecha krova znova bliká! What the hell? Znova to tam bliká! Jo, Hypercharge, Mecha Piper! What the, to je Hypercharge skise! A momentálne ešte Janet! More, what the hell? Sprayky, GG, kamo, Piper! Kamo, super! W, super cel! To je Hypercharge skin, úsne. A ešte Star Dropíky, s ktorým mi padne asi vzduch. Mythic! Kredit. A, gadget, GG. Nevadí? Epic. Super rare. Rare, posledný asi, Star Drop. My potrebujeme zo... týmto. Eve! Tak poďme s ňou. Máme túto super rarku. Epic, Mythic, Legendary. No, Ultra! Jo, Ultra je tam! GG! Stojte sa. Ale Ultra poteší. Aspoň niečo dobré. Jo, 1000 kreditov! Yes! Máme Oni Saturnian Fame! Odteraz sme na Saturne, ľudia! Saturnian Fame! Bro! W. Bereme Stewaka a ideme. Ideme stránkom. Si bereme Shade a my ideme znova.
Jeden win, ľudia, a máme to celé a máme Siriusa. Ideme stránkom. Vyzerá to dobre, pretože je tam Sirius. Ale ako ma staré dobre poznáte, tak my ideme kempovať. Ľudia, je tu Popcorn Rico a volá sa Fénix. Ne, 702 HP má. GG broskyňa. Idem sem a držte mi palce, pretože kámo, Teams Left 3 a teraz je to hrozné. Yes! Máme to! Woho! Volá, kámo, Sirius, nechám ti win W. Yeah, fine. Let's go! Let's go! Come on! Woo! A teraz ľudia skáču. Reálne. Šťastie. Rifle Kingdom! Let's go! Nechcete vidieť, kamo. Ja som tak rád, že tu máme konečne. A Sirius ešte takýto fešák. No. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali toto videjko. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ dús!